Dobre, takže je koniec. Oci, zober si moje auto a chod sa povoziť. Ľúbim ťa. Vitaj, Stella. Ty rozprávaš. Káva? OK, to znie dobre. Cappuccino pre Stelu? Takmer. Žiarivo modrá, výrazná. Klub? Jasné. Viete, kto ja som? Antonio Banderas, ha? Kto? Niečo by som si dal. Tvoje obľúbené. Ako si vedel?